skúseností a z rozhovorov s ľuďmi z praxe viem, že ľudia sa často zdráhajú v biznise skúšať nové riešenia. Prečo? Tie také odpovede často dávajú zapravdu tomu, že si myslia, že súčasný prístup je napríklad najlepší. Sú presvedčení o tom, že tak, ako to robíme, je to ideálne. Ďalším z problémov je, že uvedomujú si, že náklady na to, aby vyskúšali niečo nové, poniesú teraz. Avšak, ak to bude mať nejaké výhody, tak tie výhody potom budú mať až v budúcnosti. A môže sa stať, že dovtedy firma nebude existovať, budú pracovať niekde inde. To znamená, že až tak sa do toho nehrnú. Ďalším veľkým problémom sú obavy z neúspechu. V podstate my ako ľudia nemáme radi neúspechy a ono je to ešte oveľa citlivejšie, keď sa zodpovedáte voči niekomu. Zodpovedáte sa voči dozornej rade, zodpovedáte sa voči svojim akcionárom a ľudia jednoducho si neradi priznávajú tie neúspechy. Čo je však dôležité poznamenať je to, že skúšať neznamená implementovať. V podstate neúspešný pokus v biznise je už veľkým úspechom. Prečo? Pretože keď zistíme, že niečo nefunguje, tak v tom momente vieme, že do toho nemáme nalievať viacej peňazí a nemáme to zavádzať do praxe. To znamená, že nenastane to také zlyhanie vo veľkej škále. Úspešné firmy experimentujú neustále. Experimentovať ako také je procesom. Nie je jednorazové, ale je neustále. To znamená, že my sa neustále zlepšujeme, neustále skúšame a zisťujeme, čo funguje a čo nefunguje. Keďže doteraz som hovoril o veľkých firmách, poviem o niekoľko menších. V momente, keď predstavím tento koncept mojim MBA študentom, mnohí si to osvoja a potom dlhé roky mi ešte telefonujú, posielajú mi maily a hovoria mi o tom, že ako skúmajú vo vlastných firmách nové nápady, čo funguje, čo nefunguje. A to sú veci, ktoré sa môžu týkať od pozývania ľudí na rôzne akcie, promočné akcie, alebo veci týkajúce sa, povedzme, manažmentu ľudských zdrojov. Ďalším takým svetlým príkladom je môj strýko. Mám strýka, ktorý žije v Kešmarku, ja som statier. A Tatry sú takým zvláštnym miestom na to, teda na jeho podnikateľskú činnosť, ktorej sa venoval takmer 20 rokov. Bol veľkovýrobcom zmrzlí v Tatrach, kde zmrzlí napadá z neba často. A tým, že ja som chodieval často domov, vždy, keď sme sa stretávali, tak mi rozprával, bez toho, aby poznal koncept experimentovania, hovoril mi, ako vždy skúša nové veci. Ako jeho firma funguje, ako skúša nové receptúry, skúša nové formy predaja, skúša nové spôsoby, ako motivovať svojich zamestnancov a podobne. Čiže to experiment, nemusíte byť veľkou firmou na to, aby ste mohli skúšať a na to, aby ste mohli experimentovať.